videa môj ďalší video. Dneska budeme ochutnávať ďalšiu Mr. Pizzu čokoládu. Takže ak sa vám toto video bude páčiť, dávajte like a odberačky a my môžeme ísť na to. Tak toto vyzeralo, pozrite, je to podľa mňa veľmi pekné. Dobre, ideme to ochutnať. Otvorím to a poďme sa podívať na to, jak to chutná. Ulalala. Teraz som je to pálime, tak ma to pálí niečo. No. Trochu je slomená. To nevadí. Tak to vyzerá. Proste ako aj tá druhá, čo som natáčal. Len táto je taká oriešková. Nie dobre. Prečo to všetci chvália? Prečo nie je dobre? Fuj. Fuj. Musím sa napiť, čo tu mám, toto pivečko. Fuj. Nechcem. Nikdy viac, toto je hroz. Ne. Napijem sa. Toto je oveľa lepšie ako tento tu hnus. Keď to chcete, tak si to kúpte, ale ja tomu dávam 5 z 10, lebo je to hrozné. Je to úplne ako Kinder čokoláda. Kúpte si to, vyskúšajte a povedzte svoj názor. Mne to je hnus proste. Takže tak. Takže toto neoplatí sa vám. A ukážem vám ešte tú starú, čo som si kúpil. Tak ju mám ešte okolo. Včera to ešte bolo. Čo som mi vyhodil? No dobre, to nič. No, takže túto. Ešte aj dubajská čokoláda od tohto je lepšia. Ja som si myslel, že to je aspoň iné, ale je to hrozne. Mne to vôbec nechutí. A toto budem ochutnávať, toto tu. Takže sa máte na čo tešiť. Je to ďalšia chudovka, ale to bude ďalšie časy. Ak sa vám to video páčilo, to budete like, odber, zvačky a čus!